Chránite si. Čo máme? Zatiaľ ešte neviem, ale mala by to byť nejaká dvojica. Á, dvaja za cenu jedného. Pozaj, keď sme pri tom, ja a Leuška by sme teba a Ivanku chceli Prepač, dopovieš mi to potom. Čo to máme? Chceli sme pozrieť na našu 32 rokov. Zranila sa pri hádke s manželom. Má početné rezné poranenia horných končatín. Je pri vedomí, vitálne funkcie stabilné. Pani, čo sa stalo? Je to hajzel a sviniar mu stiska. Čo? Máme muža 35, volá sa Michal Novotný. Má zranenia po celom tele, hlbokú ranu v hrudnom koši, ktorý masívne krváca, je bezvedomý, ale vitálne stabilizovaný. Ty svinia! Masiska, pani, počuješ? Prestaňte, upokojte sa. Dobre, ja si beriem muža. Prosím vás, potrebujeme CT, odbery a objednajte mi krv a sálu a potrebujem Dávida. Čo sa to stalo? Nevieme, asi hádka. Manželka ho prehodila cez balkónové dvere priamo na balkón. Tak toto nebude vzťah z rozumu. Proste, pane. Milujem. Ale musí skapať. Upokojte sa, tak to ani náhodou. Prosím ťa, postaraj sa o ňu. Skontroluj rozsah krvácania, či nemá poškodené cievy. Áno, áno. No, malá operačka. Blesk je operačka malá. No, toto nie je vzťah rozumu. Rany vám zašijeme. Leuška? Teraz to bude trošku štípať. Ale tak. Predsa nie ste žiadna padavka však, keď ste prehodili takého chlapa cez okno. Zaslúžil si to. Aj nám poviete, čo sa vlastne stalo? Urobila som len to, čo som musela. Tak ľudia zvyčajne nemusia dobodať svojho manžela. My dvaja s Michalom nie sme manželia. Ale vy sa predsa voláte Novotná. Volám. A on sa volá Novotný. Ale tak to je len náhoda. Nie sme zobratí, sme len zasnúbení. No ale vidíte, tak to vlastne budete mať o jednu starosť menej po svadbe. Napríklad túto moja Leuška bude musieť... Nebudem. Prosím? No nebudem si meniť priezvisko. No a moment, a to už prečo? Lebo mne sa to moje páči. Ale veď aj moje je pekné, nie? Počkajte, a vy sa ako voláte? Myšiak. No, Myšiak. No, Myšiak. Tak to by sa mi asi nehodilo. Ale veď Leonarda Myšiaková, to je... Vy dva ste akože spolu, hej? Hej. A to čo máte za vzťah? No a? Tak toto je vzťah z rozumu. Napríklad my dva, aby sme sa nikdy neprehadzovali cez okno. Tak to je nuda. Na druhej strane náš vzťah s Michalom je neskutočne vášnivý. Škoda, že ho musím zabiť. Ste, pane, v tom chlapovi je skla na 3 skleníky. Ničo by sme nezvládli. Čo si hovoril, že sa mu stalo? Jeho partnerka ho prehodila cez sklenené dvere a potom ho začala bodať. Wow. No ale z toho, ako na neho kričala, si nemyslím, že ich vzťah je bohvie ako zdravý. Len z toho, ako kričala? No. Na ňo pozri. Ale ona kričala niečo v tom zmysle, že ho miluje, ale... Musí ho zabiť. Tak to je čudné. Na jednej strane učiť. A na druhej? Na druhej strane nenávisť a láska majú k sebe niekedy bližšie, ako si niektorí ľudia zvyknú vôbec priznať. Hej, to je inak veľká pravda. Počkaj. Nebodaj ty a Mirk. Čo? No... Vy nevyzeráte, že máte nejaké nezhody? Nie, my nemáme. Nikdy? Nie, nikdy. To je obdivodné. Som s Mírkou šťastný. Naozaj. Som s Mírkou najšťastnejší, ako sa len dá. To je skvelé. Ale Dávid, ruku na srdce. Čo? Nechcel si niekedy zažiť niečo šialené? Niečo nebezpečné, niečo plné nezvod, ale vážne. Nechcel a nechápem, čo sú to za hlúpe otázky. Ja a Mirka sme šťastní a nepotrebujeme nič viac. Rozumieš? Dobre, veď. Bodka. Pardon, len som sa opýtal. Tak. Takže ste ho vyhodili cez okno, hej? Áno, prehodila som ho cez okno. Čo ešte potrebujete vedieť? Čo vás k tomu viedlo? Dohoda. Ach, to je čudná dohoda. No, bolo to takto. Ja a Michal spolu chodíme pol roka. Je to ten najkrajší vzťah, aký som kedy zažila. Mhm. Nikdy v živote som nikoho tak nemilovala ako jeho. Je pre mňa ako...
ako droga. A čím viac som s ním, tým menej dokážem byť bez neho. No, to je krásne. Nevysvetľuje to, prečo ste ho ale prehodili cez balkónové dvere. Presne. Nie, ale už dlhšie som mala podozrenie, že ma podvádza. Toto je jasný príklad vzťahu bez rozumu. Najprv to boli také maličkosti. Meškal domov, stále samé výhovorky, ale potom to prerástlo do oveľa horších vecí. Zmenil si heslo na telefóne. No to stále nie je také zlé. No dobre, možno, že nie pre vás, keďže ste s týmto tu, ale pre mňa to boli zásadné veci. A potom? Potom som našla tie SMS-ky. Vykašli sa na ňu a poď radšej ku mne. Nezaslúži si ťa. Toto by určite ako keby zranilo kohokoľvek, ale to stále nie je dôvod, aby ste mu ubližovali. Ale my sme mali dohodu. Ja som mu to jasne povedala, že keď ma podvedie, ja ho zabijem. Ja som sa len držala toho, čo som sľúbila. Milujem ho, ale musím ho zabiť. Oprite si. Uvoľnite sa. Maja, poďte sem. Áno. Previažte ho, dokončte to. Lea, môžem na slovičko? Áno, určite. Prepáčte na chvíľu. Lea, poďte sa mnou. No, neviem, či sme tomu chlapovi život zachránili, alebo totálne zničili. Čo myslíš, veď žije? Áno, ale aj tak sa musí vrátiť GNT. Asi to nebude bolo niečo. Počuj, chcem sa ti ospravedlniť. Za čo? No za to, ako som na teba vybehol na sále. Nebolo to profesionálne. Prepáč. Ale prosím ťa, veď si povedal len to, čo cítiš. V pohode. No, nie, vlastne nepovedal. Dušan? Áno? Môžem byť k tebe úprimný? Samozrejme. A ja som zažil niečo podobné, niečo ako ten chlap. Bolo to šialené. No čo konkrétne? Vášeň. Krátka, intenzívna, zničujúca. Ostala mi je táto jazva. Pozri. Ty vole, krátka, intenzívna, ale za to nebezpečná. Hej, hej. Normálne do mňa hodila pohár. Ten sa rozbil a potom sme na tom... David, no. Teraz budem úprimný ja. Nechýba ti to niekedy. Tá vášeň, pretože mne áno a ja si nedokážem pomôcť. Vieš čo? Však ja by som najradšej aj tú, ty kokos, akože ja... Nie, vieš čo? Nie, nechýba mi to. Nechýba mi to, bolo to vzrušujúce a ako bolo to dobré, ale bolo to aj zlé. A ja som hlavne robil také veci, aké som v živote nerobil. A ani nechcem. Našťastie je preč. Navždy? Navždy.